Čus, vítam vás Oli Scoot a dneska ideme hrať Rivals. Neviem jaká už časť, zabudol som asi 3, podľa mňa. A dneska si pôjdeme aj rankedy, aj normálne 2v2 duel. Tak a ešte vám poviem, keď sa vám to video bude páčiť, nezabudnite hodiť like a odber. A poďme do toho, takže čo ideme ako prvé, aby som išiel asi tie 2v2, lebo tieto sa mi najviac páčia. A budem po videu aj kašľať, lebo som chorý. A áno, je to hrozné. Ale že hrozné. Ale ja som to jediný mladíčku. A jump. Ale čo už. No, a po tejto hre pôjdeme asi aj tie rankedy, lebo neviem, lebo chcem. No, lebo chcem. A jakú mapu? Dlho som nešiel Docks. Alebo Graveyard. Alebo Village, alebo Graveyard, no, Graveyard. Kamo, toto budú nejakí tryharderi, ja to už vidím. Sorry. Furt musím mať týchto. Takže si bere RPG. Okay. Tak toto není ani tryharder. To je maximálny noobak. Taký maximálny noobak som ja. Maria, na čo ide EPGčkom? Na čo? Ježiši Mária! Tyto... Ja si berem flame. Či? Toto nie. Mňa to si nebaví. Ja si nechcem baviť. Vraj sa tu leže rebríček. Či? Nie. Dziękuję. Okej. Flamak je asi najlepší na tejto mape. Keď idete 2v2, furt chcete za chvíľou tam. Ja sa ide hore. Aj. On ma málo! Okej, to sa aj tak
týmto má asi plné, neviem, lebo som ho nosiel. Ale držím cápkový palce 1 potržítko, nebúra 1, alebo čo to je. On má nejaké divné meno. Za tebou! Možno. Nice. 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 Bam, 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 bam. To už jde. Tak toho. Zdechneme. Serio, ja neviem, čo mám robiť. Ja neviem, koľko ma tam čakať zlato. Ja mu ale dávam. Ja to daj. Napijem sa. Delicioso. Sufrir. No sé qué es. ¿También ve? Ja, že sme vyhrali kolo. Nie, že sme vyhrali kolo. Teraz sme vyhrali kolo. Sadem D. A keď bude 4-4, tak to bude extrémne červené. Ja ho dám. Trafím. Yeah! Bol som ešte zvedavý, že koľko mám tiketov. Lebo som toto je zvedavý. Otvárame si. Alebo rankedy pôjdeme ďalšiu epizódu. Áno. Na ďalší krát pôjdeme rankedy. OK. Tak, áno. Už budeme končiť, takže jak som na začiatku povedal, keď sa vám to video páčilo, nezabudnite hodiť like a odber. Like a odber. Tresknite ho, ja neviem, poboskajte ho. Je to úplne jedno, čo s ním spravíte, proste ho dajte. A áno, ja sa s vami učím.
Čus.